Ahoj Sobrance, máme pre teba možnosť vlastniť tento jedinečný veľkometrážny mezonet v centre mesta, ktorý prichádza do ponuky možno raz za dekádu. Preto neváhaj a využij svoju príležitosť. Byt svojou výmerou 155 m2 patrí k najväčším v meste Sobrance. Dispozične pozostáva z dvoch podlaží. Na prvom podlaží sa nachádzajú veľká obývacia miestnosť prepojená s kuchyňou a komorou, dve obytné miestnosti, kúpeľňa z WC, priestranný šatník a samostatné druhé WC. Na druhom podlaží sa nachádza jedna obytná miestnosť a priestranná galéria, kde s menšími úpravami je možné vytvoriť ďalšiu obytnú miestnosť. K bytu patrí parkovacie miesto v súkromnom dvore. Byt sa nachádza v centre mesta Sobranec na ulici Štefánikova. V okolí sa nachádza všetká občianska vybavenosť, ako sú potraviny, drogéria, banky, mestský úrad či školy. Využij túto neopakovateľnú ponuku. Moje meno je Erik Bednár a neváhaj ma kontaktovať.